Takže čus, ja vás dneska vítam u videjka, ako sa prihlásiť na YouTube. Tak ideme na to. Poďte na YouTube a dáte prihlásiť sa. To je môj účet, no tak ja dám toto a potom dám pridať účet a toto, vy tu nebudete mať toto tu vy nebudete mať, ale dáte vytvoriť účet a dáte... Ak neviete e-mailovú adresu, tak dáte toto. Tu si napíšete, ako sa chcete volať na YouTube. No tu si napíšete napríklad Tobik, ako ja, Tobik a tu Gamers, ja to mám tak. Potom tu si napíšete e-mailovú adresu, vidíte. Nemusíte všetko, iba potom tu si napíšete heslo na 8, potom tu potvrdíte heslo, tu dáte deň, mesiac, rok, som muž, potom telefónne nemusíte, zase e-mailovú adresu, toto odpíšete, môžete iný obrazok, vidíte a no, potom budete ďalší krok, tam budete mať takú tabuľku, pôjdete dole, dáte súhlasím a keď to budete mať, no tak už potom ideme na môj a neviem, či dobre. A keď to už budete mať, no tak musíte dať niečo na YouTube. Potom sa vám zjaví toto. Ak chcete si dať fotku, no tak musíte dať si toto, vy tu nebudete dať, dáte zmeniť. Tu dáte toto, tu si musíte dať nejakú fotku a pôjde vám to, no. X. Naspäť, no a už iba, keď chcete tu dať videjko, no tak si musíte dať nahrať. Vy toto a tu si musíte napísať videjko, dáte otvoriť, to sa vám bude nahrávať a no ja tu písam Agázia a no to si nevšimajte. No, pesničky a už tu mám videjko a potom, keď už budete mať jedno videjko alebo koľko, tak si napíšite svoje meno, napríklad ja sa vám Tobik Gamers a mám 2 videjka, no tak. Vidíte, potom vás to bude vidno, to som ja a neviem prečo mi tam ukazuje jedno, keď už mám veľa. No, čo mám k tomu povedať? Už asi ideme končiť, takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, dajte like, odber a u ďalšieho tutoriálu hier, Agária, alebo to je jedno. Tak čus a ešte dajte like, odber, koment a čus.